Pozdravte. To je Bakuľa malý. Takže sme dorazili a Míša zobrali ufóň. Dobrý. Epic fail. Počkaj, zjedli. Zjedli, preboha, oni ich zjedli. Míša sa teleportoval. Zakývaj. Zakia? Čo? Nejdem. Ako naháňaj. Tak Párky, čo si myslíš o tejto ceste? Kokotina. Neskús. Jano, čo si myslíš o tejto ceste? Buchnem, čo? Čo si myslíš o tejto ceste? Takže... Ako by som to vyjadril. Krásne. A teraz ja. Adrenalinová. Čo si myslím o tejto ceste? Neskončil som. Že to bolo Kurve nevyčerpávajúce! dobre. Tak to som chcel. No pred ružovkou. Alebo sedím na ružových schodoch. Každý má blbé boty. Hej, ale ja mám Áno, ty máš VIP. Hej, ja mám VIP. Vilíš i VPKč. Moje Adidasy sú Adi Zero. na sračky. Dobre, tam je 1, 2, 3, 4, 5 bicyklov. A malý Bakuľa išiel za nami pešo, však. Hej? Takže... Čus!